Bartko, víťaz 3. kola Slovenskej futgolfovej Tour. Ako hodnotíte súčasné podmienky, ktoré boli dnes počas tohto dňa a ako ste spokojní s výsledkom a vôbec s celkovou hrou? Tak, ihrisko bolo ťažké, počasie bolo, strašne fúkal vietor, tak víťazstvo poteší, aj keď rozstrele, ale tak, podarilo sa to. A v čom by sa mohla ešte zlepšiť vaša hra a vôbec ten rozstrel? Naznačil, že patríte k hráčom, ktorí majú veľmi silný prvý nákop a ďalekú strelu. Stačí to napríklad aj na Európsku futgolfovú Tour? Tak, najdôležitejšie je hlava a patovanie, tak to keď dokonalím, tak si myslím, že budem spokojný so sebou. V tejto Slovenskej futgolfovej Tour patríte medzi špičku, dostávate sa v podstate, teda udržujete si pozíciu v prvej trojke ako účastník majstrovstiev sveta v Argentíne za Slovensko. Je to váš vrchol, teda čo sa týka futgolfu na Slovensku, alebo chcete v ďalších veciach pokračovať nejako? Tak uvidím, že kde sa to všetko skončí, ale tak verím, že budem furt takto minimálne do prvej päťky na každom turnaji. Hráči sú kvázi vyrovnaní sme všetci, tak snad to bude lepšie. Dobre, ďakujem. Dobre.